Čaute, dneska si vidíme dneska sa vidíme u nového partu Crossroad. Čiže nehral som to za kamerou, ale len som si dal losovanie a vylosovalo mi túto čarodejnicu. A nedal som si s ňou kolo, tak chcel som sa s vami prekvapiť. Takže poďme na to. Ty kokso. To sa chová ako neviem kto. Ty kokso, tie výkriky. Ako na Halloween. Ako keby ho takto predávkoval drogmi a zrovna na Halloween. Nie, nové halloweenské drogy. Mamička mi odporučila halloweenské drogy. Povedz to, Ježibaba. Mamička mi odporučila halloweenské drogy. Taká debilina. Toto tá čarodejnica. Kto by s ňou chcel hrať? Netopier. No výborne. 52, ideme na to. Tak, dobre, poďme na ďalšiu hru. Ale už si nedáme čarodejnicu. Táto kostra. Aj múmia. Toto ani moc nie, troška. Pumpkin, hej, toto dobre. Hoty, bravo. Toto je tiež dobre. Aj toto. Aj toto, aj toto, aj toto. No, to moc nie, ani toto, ani no, toto celkom. Toto, hej, áno, celkom. Toho som vždycky chcel, ale čo je toto? Neviem. Keď dám random, tak koho prvého dostaneme? Podľa mňa by sme mohli dostať tu Ježibabu. Či? No Ježibabu. Ja som tu nič nerobil, dopredu som tu nestopoval. Nič. Kurník, šapa. Mohol som pokročiť. Nevadí, koho mám dať teraz. Nejakého prvého. Je pekné na... A chcel by som urobiť aj gameplay na hru. Pekné na obor. To nie, ale... Neviem, čo mám natáčať. Do komentárov by ste mohli dať, že nejaké... Čo mám točiť. Môžeme si urobiť do tohto videa len takto úvod Crossroad. A potom by sme už mohli sa ísť pozrieť, sa ideme pozrieť do obchod Play, to sa nepovšimajte. Obchod Play, čo si, no, Crossroad, hry, ja si nedá, this is where all mine, no. To môže byť dobré, ale ne. No. Survival game, to môže byť halus. Prežitem hru je známy 3D. To môže byť nice. No, možno ju potom stiahne. Ale... Neviem. Goat Simulator by som chcel. Ale toho nie. Minecraft mám. No. Ešte Tomb Raider 2. Wow. Toto je dobre celkom. Minecraft celý moc. No, Need for Speed môže byť. PewDiePie agent. To ma zaujíma. Agent
Fury. Dáme si videjko. Ups. Možno bude copyright. Ty kokso. Toto by mohlo byť dobré. PewDiePie. Toto dám. Vezmu prianie. Jaj. Toto Sky Safari nie je moc dobré. Power Levelina. Možno budem troška láskavý, lebo si dávam výzavky a o to nič potom nezomieram. Takže, čo je toto? Teda čo Gagario asi. A to je dobré. SimCity Build. SimCity akože osobne nepoznám, ale tak mohla by to byť dobrá hra. Dám Ways to Die. To dám Ways to Die by mohol. No, pozrieme. Futbal nie. Mám celkom rád futbal. Ale nie. Ty kokos. Lego Scooby-Doo by mohol. Tak nie. Neviem o ničo, lebo je to dosť ťažké sa vybrať.
Final Freddy's. Mám. Áno, Final Freddy's, ale nie. Nedám demo. Ale nebojte sa, Final Freddy's som nehral v skutočnosti, ale nebojte sa, nebudem mať demo. Ale kto by ste vedel nejakú neplatenú hru, alebo aj platenú, povedzte, tak napíšte do komentárov. Plants vs Zombies, aj 2. To nie je nejaká extra hra. No tak. QR-kód prečítaj. No. Dostaneme sa už k záveru, takže môžem natáčať aj Minecraft. Dobre ste počuli, stačí povedať do komentárov. Čaute.